Čaute, ja vítam vás u nového videa, tu takto z reálneho sveta. Inšpiráciou tohto videa bolo, že viete, existuje tubajská čokoláda s tým krémom a je novinka strašne brutálne, ale že brutálne predražená, cukrovatou a ako nevypadá to na najkrajšie, ale spravil som si ju. Ako mal som ju chvíľku v mrazáku, dneska som ju robil, čo som strašne rád, že toto, že sa spravila, takže ideme na taste test. Takže, aj tu taste test. Nie. Nejde rozpodiel, brutálne som to... Brutálne dobrá. A brutálne sa to topí. Ten pochemaký robil z tenkej čokolády. Ten vrch nehydí ani. Z takejto hrubej čokolády som to robil. Ale čunde. Robil som to starého čokoládovej. Starého čokoládovej. A je to bomba. Ak by ste chceli od mňa čokoládu, napíšte do komentárov. A poviem súťaž ako je najkrajšia, ale chutná brutálne. Ten spodok je ako taký pelandrek, alebo čo také. Také. Ako. Polku si odložím. A mňam. Tak to vypadá. Chcel som spraviť aj také tie bodky, čo máte. A tak to nezváram, ale ak budete chcieť, spravím vám čo najreálnejšiu. Ako môžete vidieť, som zahalený. Bol som milo prekvapený. A brutálne sa to topí, brutálne som špinavý. Akože brutálne. Takže toto má aj čokoláda, mám takých slušných 8,5. A ak by ste chceli tú čokoládu, tak vám vyrobím a dajte like a odber a čau. Mami, te siento lejos, dime